5 sekund lesko. Pomáši tu braško. Oh shit. Však ty dostaneš na ty. Aj fusy máš také. Čo? Bože, ja som taký priebaný. Viete čo? Here comes the money. No a táto stovka si myslím, že ešte veľmi málo na to, aký som ja drb. Pretože to je tak furt, proste včera mám poslala mama, dobili, ja som